skúsim. Počkaj, ale ešte predtým, než budeš pliesť alebo nepliesť, to nie je len taká hociaká pesnička. Dokonca sme tam pozvali aj Jurajovho staršieho syna, ktorý tu dneska fotí a beha. Juraj, príde, Niky? Niky, chce sa k nám pripojiť dneska? Ale dneska nie? Dobre. Tak dneska ho budete vidieť len ako fotografa, ale počuť ako repuje, pretože Nikotíny príde na pódium, samozrejme prostredníctvom Let's Steny, ale po skúsenostiach s Hafananou a YMCA, taká pesnička existuje, sme si povedali, dáme do skladby aj choreografiu. Ona ide nejak takto. Show the world how mad you are. Nič som nepovedal, ale vy opakujete. Dobre, tak skúsme si to všetci. Show the world how mad you are. Myslím, že Martin je pripravený. Uvidíme, Juraj, či dopletíš alebo nie. Captain Jack, Rednex 24/7 samozrejme tu nie sú na pódiu, ale máme ich tu v obraze, aj vo zvuku. Poďme na to. Takže tak ako môj starší brat spomínal, máme tu Captaina Jacka, bude tu aj Rednex, samozrejme vás privíta. Aj Les 24/7, takže Rednex máme tu. Takže sme tu všetci, samozrejme aj Robert Burrian bude s nami, aj môj starší syn Nikotíny teraz z Let's Steny. Let's do this! Let's sing it! Let's go! Let's go and rock the house! Let's sing it together! Okay, put your hands up in the air, get up and start dancing! Show how mad you are! Takže ako vidíte, zahraničné hviezdy sú už pripravené, určite sú pripravené aj tie domáce, aby sme na ne teda nezabudli. Robert. Hi, it's Nikotíny. Nikotíny. Tak poďme na to. You show the world how mad you are. Show the world how mad you are. Takže Martin, pripravíme sa, vieme, čo máme robiť. Pumpuj, ideme na to. Show how mad you are. 5, 6, 7 a Show the world how mad you are. super. Show
Martin, ďakujeme krásne. Ukázali ste svetu, aký ste blázniví. To bolo show How Mad You Are. No a keďže sú Martinčania úžasní, ja si myslím, že sme si mohli na záver s nimi začemovať. Čo poviete? Jo! Môžeme, chalani? Keďže ste si to tak užívali s nami, dovolte, aby sme si to my užili teraz spolu s vami, tak na chvíľku, na záver, pretože Santa Claus prichádza do Martina. I dáme si taký mix známych motívov z 90. rokov, len tak v lode, a ja dúfam, že sa pridáte a že to námestie bude znieť tak, ako sa patrí, tak, ako tomu bolo celý večer, tak poďme na to. There she was, just walking down the street singing, snapping her fingers and shuffling to the beat singing. There she was, just walking down the street singing, snapping her fingers and shuffling